Áno, je to, Puštíko, je to, puštíko. ktorá do Dimension. nepatrí. Nie. Ja. Predstavte si to, proste vám dajú do konzervy mäso a vy si ho natierate na chleba. My už nikdy nebudeme jesť ho Paštíky ani tajne. A nedám si ju ani s bazálkou. Nikdy sa jej nedotkneme. A ja som presvedčený o tom, že Ten muž zmizol. s takýmto Trojuholník. a Sesternica. našeho sa musíme vysporiadať tak, ako sa patrí. A týmto chcem dokázať, že Zem je plocha. Podľa mňa sú najlepšie smotanové natierky.